No, čo budú zbundra? Mám povedať niečo hodnotné? Sneh. Bije. Žuté bije. No tak prosím pekne, takto vyzerá Vianoce, tak ako si ich predstavujeme. Všade sa ježí, všade sneh. Nebudí človek ani na pol kroka, tak toto má vyzerať na Vianoce. A my si robíme kvôli tomu už druhý výlet dneska. S Derocinkom. Tak